Môj život šermiara. Voľné rozprávanie o zážitkoch, ktoré ma priviedli k šermiarstvu, ktoré ma sprevádzali šermiarstvom a s ktorými pravdepodobne budem aj svoj život končiť. Neviem, kde to presne začalo. Osobne si myslím, že niekde v kolíske, alebo teda v čom som to bol, pretože Giska to bola, ona mi nebola vlastne ani teta, ja som oslovoval teta Giska, ale ona bola vlastne úplne cudzia, ale bola to hrbatá osoba, ktorú si moji starí rodičia zobrali do domácnosti a ona u nás proste žila, takže oni vlastne sa o ňu postarali. A bola to taká nešťastná osoba a mala strašne smutné piesne. A tie mi spievala, keď ma uspávala. A ja si tie piesne dodnes pamätám. Len tak pre zaujímavosť jedna z nich. Koníčku môj si vobraný, čož tak smutný, neveselý, či ta taží zbroja moja, a či šabla ocelová. Mna netaží zbroja tvoja, ani šabla ocelová, lež mna tažá tvé ostrožky, čo bodajú moje bočky. Na tá pieseň je dlhšia, ale poznačili ma tieto jej piesne veľmi. A možno ma viedli k tomu pocitu byť rytierom, alebo niečo také. Iné som bol tichý, zakriknutý chlapec. Žiadny nejaký zurvalec alebo bitkár. Ale mal som sny. A tie sny presahovali to, čo dnes viem pochopiť, ako som ich mohol mať. Ešte som nevedel čítať. Tam na dedine sa také veci vôbec nerozprávali. Vlastne tam sa nemohol o tých veciach ani dozvedieť. Ale mne sa snívalo, ako sa kolem kopijou na koni s ďalším jazdcom, takže až si kone sa dali na zadok. Mal som sen, ako ma popravili, stiali mi hlavu a napichli ju na kôl a moje telo pohodili na smetisku. A podobné veci som videl ako malý chlapec vo snoch. A keď som raz bol sám doma, pretože všetci boli na poli, som tam hral s koníčkom, ktorého mi detko práve vystrúhlal, tak na posteli v tej istej izbe ležal detko Poláček. On nám nebol tiež priama rodina, ale naši si ho zobrali na doopatrenie. On bol taká vzdialenejšia rodina. Tak tam ležal potichučko, on už bol taký nevládny, už len tichučko ležal a zrazu sa posadil, zalapal po dychu, dopadol na vankúša, ja som vybehol na ulicu. Ľudia, poďte, strico Poláček umreli. Odkiaľ ja som vedel o nejakej smrti? Jak som vedel rozlíšiť, že ten človek je mŕtvy? Neviem. Dosť na tom bežali ďalšie roky. A potom som samozrejme šabličkoval ako všetci ostatní chlapci všetkými drevenými papekmi, len mne to zostalo ako túžba ďalej. Sice sa už nešabličkoval, ale túžil som potom, chcem sa naučiť šermovať. No vtedy nebola iná možnosť len športový šerm a nevedel som ani kam mám ísť, alebo čo. A vybral som sa len tak po meste, možno som bol niečo nakupovať, už nie podstatné, neviem. A pod Manderlákom bola vyvesná tabuľa tej Lokomotíva Bratislava a tam bolo, že pozývame vás na konkurs na prijatie do šermiarskeho oddielu. No tak toto som ja potreboval vedieť, bola tam adresa. Tak som tam celý šťastný bežal. Lenže chybička sa vloudí. Keď som tam prišiel, to bolo už 2 týždne alebo 3 týždne po konkurze. To znamená, že tí tam už všetci dlho cvičili. A tak mi povedali, že prepáč, ale tento rok už nie. Príď na rok. A ja som tak na nich pozrel a zjavne mi videli, jak mi teda odchádza farba z tváre a že teda som nesmierne sklamaný, tak asi sa im uľútilo, alebo čak povedal, ale budeš čo, prídi si cvičebný úbor, budeš tuto bokom cvičiť, nemôžeme ťa zaradiť medzi ostatnými, oni vedia už viacej, by si ich brzdil a okúkávaj, pokús sa nejako ich napodobniť. No tak ja som prišiel, cvičil som, okúkával som, no nešlo mi to. Za toho Boha mi to nešlo. Tak som sa tam moril, oni mali prestávku, bavili sa, chichotali sa, ja som ďalej cvičil, len aby som to dohnal, no nedoháňal som. A vtedy sa uľútilo staršej šermiarke z Letice Pišútovej, pretekárke, že mi ukáže, ako to mám robiť. Tak sa mi trošku povenovala bokom, to bol vlastne obetovala svoj čas na tréning mne, blbému chlapcovi. A ja som tak sa trošku zorientoval v tom, čo to vlastne mám robiť a behom roka som ich dohnal, lebo som zaradený a už som bol medzi nimi medzi najlepšími. Tak som sa vlastne dostal k športovému šermu. Trošku skočím v čase.
už som bol historický šermiar. Urobili sme prvé vystúpenie. A ja som sa ich chcel veľmi odvďačiť. Tak som zašiel za ňou, že ju pozvem na prvú premiéru. Dozvedel som sa od jej dcery, že práve pred 2 týždňami zomrela, už je pochovaná. Život. Športovému šermu som sa venoval niekoľko rokov. A on ma naplňal, ale neuspokojoval ma celkom. Problém bol v tom, že mu chýbal jeden rozmer. A to je to, že okrem tej športovej stránky, kde to víťazstvo bolo istým spôsobom obsiahnuté v športovom duchu, v rámci tej fair play športovej, ale chýbali tam zvyky, kostýmy, etiketa, ale hlavne mal som pocit, že to poznanie tých starých majstrov muselo byť bohatšie, než len to, čo obsahuje športový šerm. Bolo mi jasné, že v športovom šerme sú isté obmedzenia, pravidlá, bezpečnosť a takéto veci to istým spôsobom ohraničovali. Ale bol som zvedavý, čo je za tým. To ďalšie, čo sa na športovom šerme nedozviem. Mal som jedno obrovské šťastie, že som sa tam stretol jednak so skvelými šermiarmi, Palom Zvalom, Slavom Hrodským, Rudom, ktorý behal maratón každý deň pre svoje športové, neviem čo, možno nie každý deň, ale veľmi často si proste dobehol z Malaciek do Bratislavy a tak do práce. No, a takže to boli fakt, ale stretol som sa tam so svojím majstrom. Bol to Jozef Benedik, už mal zhruba asi môj vek, to znamená cez 70. A priznám sa, že vtedy som nepochopil, čo som zažil. Lebo taký sopliak vidí iné vzory pred sebou. Videl som tých pohyblivých šermiarov, čo tam skákali ako leopardi a krásne bojovali a chodili na tie turnaje, vyhrávali tam jednotlivé tieto súboje tam na tom šermiarskom planši. Tak toto bol vtedy môj taký vzor, ale on ma chvíľku učil. A až po rokoch som si uvedomil, čo mi on vlastne dal. Dal mi ten rozmer, čím sa človek môže stať, keď pochopí, ako to s tým šermom je, a aký môže byť, keď bude mať človek 70 a viac rokov. Samozrejme, keď som mal zhruba tých 16 rokov, začal som zháňať literatúru, aby som sa to viac dozvedel. V univerzitnej knižnici boli len knihy o zbraniach, vojenstve a odievaní, ale aj na týchto kníh nebolo veľa. Potom som objavil regionálnu knižnicu. To bola pre mňa veľká novinka, že také vôbec niečo existuje. A v nej knihu o vzdelaní mladého gavaliera. Tá knižnica bola úžasná ešte aj tým, že tam neboli žiadne výpožičky, že som si musel napísať, že knihu si vypožičiavam a než mi ju donesú, tak o 1 alebo 2 alebo 3 hodiny mi ju prinesú. Tam boli normálne regály, medzi ktorými chodil človek ako doma a vybral si tie knihy z tých regálov a zase ich naspäť dával. Úžasné. No a táto kniha o výchove mladého gavaliera obsahovala okrem toho, že tam bolo o etikete, o jazde na koni, o tanci a takýchto veciach, aj šerm. A zrazu som videl, áno, je tam to viac. Lenže to bolo len 18. storočie, lebo tá knižka bola z 18. storočia. A ja som sa chcel dozvedieť o širšom rozsahu rokov, lebo však ten šerm má obrovskú históriu. Vtedy som zistil, že mám možnosť si medziknižnejšie vypožičiavať z Prahy. A tak som dostal sa k Herzelovým reprintom majstra Talhofera. To bol veľký zážitok, to bolo šermovanie 15. storočia. Originálna kniha, to bol to reprint, znovu hovorím, a mal ešte jednu obrovskú vlastnosť. Ten majster Herzel, ktorý bol českým zemským majstrom, tak tomu napísal prepis zo staronemčiny do novonemčiny. Ja staronemecky ani teraz neviem, takže to bolo pre mňa nesmierne cenné, že som tomu mohol rozumieť. To bola výhoda, ale zároveň nevýhoda. Totiž bohužiaľ tento jeho prepis do novonemčiny obsahoval jeho postoj k tomu šermu 15. storočia. A to bol postoj 19. storočia, v ktorom žil. Čiže on hodnotil Marcel Herzel hodnotil Talhoferové postupy očami šermu 19. storočia. A to dosť dobre nejde. Čiže on tam mnohé veci pre mňa skreslil a roky mi trvalo, než som sa v tom trošičku zorientoval. Lenže pochopte, že
Vtedy človek mohol dostať len také knižky ako Hutton alebo Egerton Castle. A to boli knižky, ktoré hovorili akože v skratke o tom šerme. Ale nič sa človek tam veľmi nedozvedel, hlavne ich názory na to. A tie boli zase názory toho 19. storočia. Dnešní šermiari si nedokážu uvedomiť, akými cestami sme prešliapovali tie prvé kroky, pretože neexistoval internet. A ja som sa vlastne dostal k serióznej literatúre, až keď sme začali už ako šermiari cestovať do zahraničia a účinkovať v Taliansku, v Nemecku, v Rakúsku. A tak som sa dostal do Salzburskej knižnice, do Bolone. No prosto dostal som sa do svetových knižníc, kde sa dali zohnať tie knižky, o ktorých sa u toho Kastla, Hergzela a Hattona písal len v citáciách. Zrazu som mal pred sebou skutočného Gigantiho, skutočného Capofera. No skladka to boli zážitky obrovského rozmeru pre mňa. A navyše síce za veľa peňazí dali sa zohnať kópie ako mikrofiše, alebo jak sa to volá, neviem presne, proste odfotené. Vtedy ešte neexistovala možnosť iným spôsobom to namnožiť, takže to bolo normálne odfotené, bolo drahé jak kokain, ale mal som ich. Zrazu som ich mal. Bol som pravdepodobne v tom čase asi najinformovanejší šermiar v Československu, i keď samozrejme ako náhle vypukol internet, tak dnes môže mať človek čo si len zmyslí. Samozrejme, už počas svojej športovej éry som na pôde šermárskeho oddielu Lokomotíva založil prvú bunku historického šermovania z mojich kolegov, s ktorými som veľmi dobre vychádzal a veľmi sme si to užívali. No a potom, keď už sme mali taký pocit, že už akože táto cesta aj sedieť na dvoch stoličkách nie je naša, tak sme prestali so športovým šermom, začali sme sa venovať len historickému. A ja som medzi tým začal vyučovať na Vysokej škole muzických umení, čo je vlastne Akadémia muzických umení, hercov šerm. A mal som stále takú ambíciu, že mal by som si získať nejakú aprobáciu. Tak som žiadal svojho vedúceho katedry, že nech mi vybaví na nejaké prestížnej univerzite, či už v Leningrade, alebo ja neviem kde, no musel to byť v rámci socializmu, lebo za železnú oponu to nešlo, že by ma tam niekto preskúšal. No bohužiaľ ma s tým poslal do hája so slovami: prosím vás, kam sa vy tam hrabete? Veď tí, čo by vás mali skúšať, by sa mali u vás chodiť učiť, ja som videl, čo učíte, takže pardon, ale nevybavím vám to. Tak som nedostal žiadnu bumášku, čo v podstate ma nemrzí, pretože ak to bola pravda, tak by tá bumáška nemala pre mňa hodnotu. A ak to nebola pravda, tak možno by som sa bol vydal inou cestou a možno človek ako prvokráčateľ si musí, ak som koza, tak si tým čelom musím prebíjať tú cestu ako cez neprebádané končiny a asi to tak malo byť. V každom prípade som na VŠMu učil vlastne až do zamatovej revolúcie, kedy sa šerm na škole krátkodobo zrušil. Povedali, že keď si budete od tých žiakov vyberať peniaze, môžete ich súkromne učiť, no tak to sa mi zdalo byť také nedôstojné. A keďže to bolo v polovičke ročníka, tak som povedal tým deckám: počúvajte, urobím pre vás jeden celodenný seminár, tam vám všetko doučím, čo by som vás ináč učil zvyšok semestra, dám vám zápočty a končíme. Tak sme to tak aj urobili. No a potom som ešte učil nejaký čas na konzervatóriu, ale tam to tiež takto skončilo. No a samozrejme potom sa znovu šerm obnovil, ale už si nikto na nejakého kozu nespomenul, pretože dnes už to už sú roky rokúce a mnohí ľudia netušia, že žijem, sa dozvedám také pikantnosti, že niekto sa s niekým rozpráva, že bol som teraz s kozom, alebo stretol som sa s kozom, a ten ešte žije. Tak to je jedna stránka veci. A potom ešte jedna taká pikantná, žartovná vec, že mnohí debatovali veľmi vážne, lebo niekto raz vyťahol na začiatku internetu takú tézu, či nejaký koza vôbec existuje. Tam vyslovili také podozrenie, že moji žiaci si ma vymysleli, aby sa mohli oháňať tým, že mali nejakého majstra. Lebo také bolo neobvyklé v tom čase ešte. Takže akože koza je vymyslený, to je čisto hypotetická postava, neexistuje. No, ja som si týchto vecí nikdy nevšímal, ale tým ľuďom ďakujem, pretože zo mňa urobili mýtickú postavu. Na Slovensku sme dlho boli jediná skupina. Aspoň sme si to mysleli. V Čechách v tom čase už bolo skupín viac, ale nevedeli sme, že až tak veľa. Ale dostala sa k nám správa, že v Čechách na tvrzi Tuchoraz
je zraz šermierských skupín, taký súkromný festival by som povedal, no tak som si povedal, tak tam musíme ísť, však sa musíme s tými všetkými ľuďmi zoznámiť. Tak sme tam išli. Prvé prekvapenie, že sme zistili, že už existuje aj skupina Bojník na Slovensku, s ktorými sa tam zoznámili. A druhá vec bola tá, že sme zistili, že v Československu ani jedna z tých skupín, čo tam boli, nemá žiadne seriózne šermiarske školenie. Tak prišla na to reč pri táboráku všelijako, že ako sa my učíme, tak pretože videli, ako šermujeme, videli, že to trošku niečo iné, iná káva, takže ich to zaujímalo a tak. No a prejavili záujem dve skupiny, aby som im dal školu. Jedna skupina bola skupina Markus M. z Přerova, organizoval to Radim Zapletal, super chlapík. A druhá skupina boli burdíži z Prahy. Radim Zapletal chcel taliansku školu a burdíži chceli francúzsku školu. Tak som teda tieto dve školy urobil ako interne pre tieto skupiny. No ale slovo dalo slovo. Dopočul sa o tom Mirek Dolanský z Liberca a spojil sa so mnou, že teda, či nechcem urobiť verejnú školu. Prosím ťa, jak to zorganizujeme, a neviem, no, ale to nech na mne. A skutočne musím povedať, že to tak dokonale zorganizoval. Konalo sa to v Kúpeľoch, teda, jak sa to povie po česky, že Lázne Libverda pri Liberci. Tam boli ideálne podmienky. Ubytovanie, strava, telocvičňa, viac sme nepotrebovali. Tak on vypísal teda, že prvá celoštátna škola šermu, najprv to bola len talianská škola, potom neskôr sme pridali Nemecku a tak ďalej, tak ďalej. No ale hneď, jak som teda uverejnil prvú školu týmto spôsobom, tak nastala veľká reakcia v šermiarskom prostredí, lebo ako to už býva, že nemá každý len priaznivcov. A vtedy sme nemali, samozrejme, nebol internet, minimálna komunikácia na verejných médiách, tam sme sa nemohli ani zo žartu do toho tlačiť. Tak sme mali také svoje vlastné fórum, boli to tzv. Šermírske listy. Vydávala to pani Albrechtová, super dáma. Tak tam sa objavili zrazu také poznámky, ako že jak to, že nejaký koza učí, čo ten koza prečo učí. Poznáme aj iných dobrých šermiarov a tie neučia, ako keby neučiť bola najväčšia cnosť. Potom to bolo, že to je blbosť sa učiť šermovať, však kedysi žiadne školy šermu neboli, tak ľudia šermovali, jak im zbraň prišla do ruky, tak na čo sa budeme niečo učiť, veď to stačí, jak to spravíme, tak to bude dobre. A ďalší hovorili, že no ale keď sa budeme všetci učiť u kozu, tak všetci budeme šermovať rovnako. No skrátka, také veci, ktoré mi pripadali byť úplne na hlavu, ale hovorím si dobre. Ale keďže som bol horkokrvný a nikdy som nemal ďaleko k vytaseniu jazyka a ani iných vecí, tak som im odpovedal zase cez šermírske listy, že priatelia, kto sa chce učiť, nech sa učí. Kto chce zostať blbý, nech zostane blbý. A čo sa týka toho, že prečo ja učím, poďte si to so mnou rozdať a keď ma porazíte, tak prípadne to môžem aj zrušiť. A nastalo ticho. Nie, že by som bol až taký dobrý. Ako nebol som až taký zlý, ale nebol som až taký dobrý, že by som každého premohol. Ale stál som si za svojím, bol som ochotný ísť do toho, a oni zase dostali strach. Čo to ten koza je za supermana, že má takúto odvahu? Bola to len drzosť. Ale drzosť oprávnená. No tak som tie školy odučil a začal sa to nabalovať. Školy pribúdali, záujem sa stupňoval. A tak vlastne vznikla prvá systematická školská metóda na historický šerm a verím tomu, že aj na svete. Pretože ešte 20 rokov po tomto ešte na západe netušili, že je nejaký rozdiel a všelijackí tí kaskaderskí inštruktori, že sú nejaké talianská škola, že nemecká škola, že španielská škola, že francúzska škola. Absolútne nemali o tom ani predstavy. Dokonca aj takí veľkí majstri, ja ich nebudem menovať, s ktorými som sa stretol pri filmovaní, keď som im o tom hovoril, fenomenálna myšlienka, že školy a že rôzne, že ty vieš rôzne šermovať na toľkoto spôsobov. Takže je to skutočne o tom, že to prostredie, vlastne prečo som sa ja na to dal. Keď som videl vo filmoch, ako tam tí herci šermujú, ale prípadne aj tí dablery, tak si hovorím, tak toto ale nie. Ja keď som už z toho športového šermu pochopil ten zmysel, z čoho sa vlastne ten boj o úspech skladá, tak som si predstavoval, ako to preniesť do tej vizuálnej podoby na javisku, alebo vo filme, alebo kde. A tento postoj mi zostal trvale. Takže potom aj keď už sme vytvorili prvú skupinu a tak ďalej, sme pokračovali týmito metódami a snažili sme sa vždy byť poctiví v tých zhruba asi 3 až 4 dimenziách. Poprvé,
aby to bolo autentické, čo sa týka zaradenia, či už dobového, alebo ktorá škola, alebo tak. Po druhé, aby to bolo autentické, čo sa týka prevedenia, že to je boj, že tam sú nejaké emócie, že tam sú nejaká zlosť, zúrivosť, strach. Prosto, aby to malo nejakú takú tú dimenziu, ktorá je ľudská. Potom, aby to malo tú dimenziu optickú. Správny kostým, zodpovedajúci tej dobe a tak ďalej. I keď nám nejde ani tak veľmi o tú stránku, že to musí byť ručne šité, ako sú ľudia, ktorí pestujú naozaj ten spôsob, že aj ten gombík musí byť ručne vyrobený, aj to musí byť ručne zošité. Tak takto tu my nevidíme, pretože naše kostýmy sú kostýmy divadelné, čiže sú kľudne šité na stroji a kľudne použijeme aj látky, ktoré obsahujú nejaké umelé vlákno alebo niečo takého, pokiaľ optika zodpovedá. Pretože nám ide o tú divácku ilúziu. A to je tá posledná vec. Aby to malo etickú formu, takú, že to bude toho diváka niekam posúvať k niečomu dobrému, niečomu mravnému, niečomu správnemu. Že nám nejde len o to, aby sme ukázali surovosť, zabíjanie, násilie a takéto veci, aby sme ukázali ľudský rozmer. To znamená, že keď surovosť, tak to, čo proti tej surovosti stojí, ako odvaha, česť a podobné veci, a aby sme to prenášali do všetkých týchto našich programov ako posolstvo. A myslím si, že toto sú veci, za ktoré sa nemusíme hanbiť. V živote som napáchal plno strešteností. A chcem vám na záver porozprávať o jednej, ktorá bola pre mňa celý život dôležitá a ktorá ma do značnej miery charakterizuje. Bol to rok, neviem presne ktorý, ale mal som nejakých 17-18 rokov. Ukúsil som si práve svoj prvý meč a vtedy sa vyhlásilo, že sa bude udeľovať cena primátora mesta Bratislavy. A že to dostanú významní občania mesta Bratislavy, to znamená športovci, umelci, doktori, výskumníci, lekári. Skrátka, ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom zaslúžili o vedu, šport, umenie, Slovensko. A že to bude prebiehať takýmto spôsobom. V tom čase sa reštaurovala tzv. Rolandová socha. Ona je to socha Maxmiliána II. Habsburského, ale prosím, v povedomí ľudí je, že to je socha Rolanda. A v tom čase bolo postavené teda lešenie až hore k soche, lebo tam prebiehali také tie sanačné práce. A vymysleli si vtedy komunisti tak, že to urobia takým magickým spôsobom, že potiahnu červený koberec z radnice až hore, potom po tých schodoch až hore na lešenie k Rolandovi. Herec oblečený v zbroji ako Roland bude kráčať po tom koberci hore, až príde k soche, tam sa pravicou dotkne jeho pravice a s týmto magickým dotykom vystrojený zíde dolu a prejde po tom červenom koberci až na starú radnicu na nádvorie a tam bude tých významných občanov pasovať a udeľovať im teda rytierský stav na základe toho magického dotyku toho slávneho rytiera Rolanda. No dobre, potiaľ v poriadku, lenže ja som si vtedy povedal, viete, sopliak, čo si nevymyslí, že prečo oni to majú takto robiť, veď oni tomu neveria, veď oni sú predsa ateisti a pre nich to pasovanie to je len maškaráda. A tí ľudia, ktorí tam budú pasovať, tí sa nebudú ceniť, tí sa budú ušklebovať pod tým. A ten herec, neviem, či je dôstojný Roland, ale rozhodne to nepasuje spolu. A on si povedal, ale veď, kto tu túži po rytierstve? Kto tu chce byť pasovaný? No ja predsa. Takže ja si teda musím tento magický dotyk vydobiť. A vymyslel som si teda taký plán, strešený jak hrom, pretože som veľa riskoval, možno viac ako som vedel, lebo som mohol byť vyhodený zo školy, mohol som byť neprijatý na vysokú školu. Milión vecí tam mohlo byť takých, ktoré by mi celý život zbabrali kvôli tejto zdanlivej blbosti. No ale plán bol jasný. Obliekol som si prší plášť, baloňák, pod deň som si schoval ten svoj prvý meč, zamiešal som sa do davu a tam som čakal, čo bude. No, nasvietili sa farebné svetlá až na tú sochu, farebné dymy, monumentálna hudba, herec kráča z radnice po tom koberci, ide hore, dotkne sa toho rytiera Rolanda, ukáže svoje dlane, ktoré sa ho dotkli, tá skráča dolu, potom koberci ide do starej radnice a na pol ceste mu skočí zrazu do cesty čudné individuum, zhodí baloňák, podá mu meč a hovorí, pasuj ma na rytia, klakne pred ním. A to som stal taký zmetený, lebo poprvé nevedel, jak sa pasuje, a po druhé, toto bolo v scenári, nebolo to v scenári, teraz nebol si istý.
Nedal som mu čas na rozmýšľanie, hovorím mu, opakuj po mne. Buchni ma po pravom ramene a povedz, v mene Božom. V mene Božom. No a teraz ma pobuchni po ľavom ramene a povedz, v mene svätého Michala, nebeského rytiera. Tak povedal nahlas, v mene svätého Michala, nebeského rytiera. A teraz povedz, v mene svätého Juraja, pozemského rytiera, buchni ma zase po pravom ramene, tak zase buchol. A teraz mi povedz, pasujem ťa týmto na rytiera. Pasujem ťa týmto na rytiera. No a na tom hovorím, a teraz povedz, vstaň rytier Peter. Vstaň rytier Peter, no tak som vstal. Zobral som si od neho meč, lebo on bol bezradný, možno by ho bol aj zahodil. A hodil som na sebe rýchlo ten plášť, som schoval ten meč a stratil som sa v dave, lebo už som vedel, že už každú chvíľu po mne pôjdu, pretože vtedy to nebola žiadna sranda pokaziť nejaké takéto oficiálne komunistické teátrum. No tak som sa tam niekde stratil, rozplynul som sa v dave. Ako to ďalej tam bežalo, neviem, či ich aj pasoval, potom nepasoval, či ich pasoval podľa toho, jak som ho naučil, alebo ako to bolo. V každom prípade to prebehlo, v tlači to bolo, že to tam boli vyznamenaní radom a tak ďalej a tak ďalej. A teraz si poviete, no na čo to bolo dobré? A ja hovorím na to, že som bol pasovaný. A poviete, no dobre, no to bola taká maškara, taká fraška. Áno, keď to vnímate ako frašku, bola to fraška. Ale ja som to nevnímal ako frašku, pretože pasovanie na rytiera je záväzok. Nie je to odmena. Keď je niekto za odmenu pasovaný, to je také, akože dobré. Keď kráľovná anglická pasuje nejakého významného herca alebo speváka na rytiera, je to ocenenie jeho prínosu, ale je to najmä záväzok správať sa po rytiersky. A ja som sa teda v živote snažil podľa toho sa správať, lebo som to prijal ako môj záväzok. Nie, že nejaká maškaráda. Ako to skončilo? Lebo toto nie je koniec. Po mnohých rokoch, keď sa znovu udeľovalo, to sa ináč udeľovalo každý rok. A po mnohých rokoch, v roku 2014, 25. apríla, som dostal pozvanie do zrkadlovej sály primáciálneho paláca a tam som dostal cenu primátora mesta Bratislavy za moju činnosť v prospech propagácie šermu slovenskej kultúry a tak ďalej a tak ďalej. A k tomu sa viaže aj táto socha, teda akože Rolandová socha, je to vieme dobre, že socha teda toho Maxmiliána II. Habsburského, je to bronzová socha pozlátená. A tak sa obidve tieto veci stretli. To pasovanie s tou sochou a s tým ocenením. A myslím si, že mám tu najcennejšiu formu, pretože ja jediný som si zobral ten magický dotyk aj s plným vedomím jeho záväzku. A všetci ostatní dostali už len, ak dostali vôbec, len jeho odvar, ale hlavne pre nich to nič neznamenalo. Nie je toľko. A okrem toho, po tomto akte sa už žiadny ďalší rok pasovanie nekonalo. Len odovzdávanie tejto sochy a toho diplomu. Takže pre mňa dodnes ten zážitok z tej radnice je silný. Veľmi silné bolo pre mňa, keď sa stretli tie dve veci, keď mi primátor odovzdal toto ocenenie, lebo som si uvedomil, že aj opticky zvonku pochopili ľudia, že tento človek je taký, že toho chce byť hoden. Či som bol hoden, to ja neposúdim. Ale aspoň tam bola tá moja snaha asi čitateľná a preto si to cením veľmi. A keď som niekedy nejakú strešťanosť urobil, ktorá mala hlavu a petu, tak myslím si, že práve táto to bola.